Ja som bol hrozné dieťa. Vážne, ja som mal krásne detstvo, alebo som hrozné dieťa. Ja sa stále tak trošku obávam, že mi to ten život vráti na vlastných deťoch a mama mi to stále hovorí, že však počkaj, teraz budeš mať deti. Nie, lebo viete, že ja som mal takú zvláštnu chorobu, ja som mal astmatické záchvaty, keď som bol dieťa a tým pádom som nemohol plakať, lebo mne reálne hrozilo, že by som sa zadusil. Čo znamená, že keď išlo do plaču, tak vždy by museli výjsť ako v ústrety rodičia. Čo chvíľku som si akože tak ako neuvedomoval a potom, keď som zistil, že počkaj, však sleduj, ja chcem toto a hneď som to mal. Keď som bol trošku starší, tak už keď už ten plač nefungoval, tak mama ma zvykávala akože vyhodiť za dvere. No tak to sa kedysi tak robilo, že mama, že poď za dvere. No lenže ja vždy, keď som išiel za dvere, tak suseda z poschodia nad nami mi doniesla koláče. Takže vážne, tak ja už som to potom mal vedovať, tak pôjdem, no. A teraz som tam došiel, som si dal koláče, hneď som vedel, že ak buchli dvere, tak došla pani Balová, sa volá, doniesla koláčiky, hneď som sa mal fajn. A potom mamina chudátko s takými slzami prišla, Jurko, prepáč, či to bolo tak dlho sám. Pohode. Pohode. Ty si mal už od detstva zjavne nielen herecké, ale aj také tie ekonomické predpoklady, že si to vedel hneď aj zužitkovať. Žiadny charitatívny plat zadarmo, za koláčiky. Za koláčiky. Jasné, toto je výborne spravené. Ale tak chvála Bohu, ja som sa z tej astmy potom dostal, lebo našim niekto poradil, že keď budeme chodiť k moru, tak tam ten jód má také liečivé účinky, tak vlastne môj tatino ráno o 3:00 vždy stal, keď ja som ešte spal, na rukách sa so mnou postavil do mora. A 3 hodiny stál, ja som pekne spal na rukách a on ma držal. Wow, obetavý otec. No, viete, to sú veci, čo si človek až takto neskôr uvedomí, že čo tí rodičia vám dávali do života. Ale ešte keď sme pri tých cestách do Chorvátska, my keď sme chodili do toho Chorvátska, tak viete, mali sme starý žigulák a kazety sa púšťali. A ja som našiel takúto kazetu doma, toto si ty. Wow, to sú Stredoslováci ešte s Jarkom Filipom. No. Hej, tam už si pamätám také základné hlášky, akože keď niečomu nerozumiem, tak sa hneď spýtam, čo vraví, uráža nás. Hej, to je prvé a potom tam bol ten peceda, čo hovoril fuj, kua, kua. A niekoľko nahňavaných kamarátov, čo nevedelo hovoriť, si myslel, že z nich si robíme srandu. Štefana, podpísal by si mi to, prosím ťa, takého. Jej. Vážne? Čo, ja sa ti podpíšem na miesto Mira. Dobre, dobre. A ty sa podpíš Miro Noga. Vážne, píše Miro Noga. On tam dal, normálne. Mirko, sorry. Ale vy sa aj tak troška podobáte. Ďakujem, Juraj. Si ty starý lichotník.